Čau, vítam vás Juri Turek späť u nového videa. Tentokrát si zajazdíme na Maďarsku. Toto je môj prvý pokus v šprintovej kvalifikácie na mediumkách, čo je veľmi slabý pokus. A hlavne o tom, aby som dokončil kolo a dal tam nejaký čas. A v tejto chvíli sa nachádzame v poslednom dôležitom pokuse na softoch, kde uvidíme, koľkaty budeme štartovať v šprinte. Prvá zákruta, trochu sme prebrzdili predné kolesa, ale to nevadí. Snažíme sa riskovať čo najviac. Trošku máme slipstream od Adama Bema, ktorý je pred nami. Snažíme sa to využiť. 1,5 desatiny zlepšenie, čo najrýchlejšie sa snažiť pre štvrtú zatáčku. Zatiaľ je to 2,5 desatiny, potrebujeme zrýchliť. Sme zatiaľ len 5. Toto bude dôležité pre šampionát. Jakub Loška zrýchlil a zatiaľ je na prvom mieste. A teraz používame batériu. Uvidíme, kde sa umiestnime na 6. Snažíme sa zrýchliť. Skoro pol sekundy. Vyzerá to, že to nie je vôbec zlý čas. A uvidíme, či to bude stačiť na pole position. Pôjdeme do poslednej zátáčky, kde to potrebujeme poslať. A v tejto chvíli späť na plyn používame ERS, takisto DRS a je to tretia priečka. 2 desatiny od pole position, čo nie je najhorší výsledok, ale není toto pole position a uvidíme, čo to bude v závode. Tu máme ešte výsledky šprintovej kvalifikácie. A tuto máme rovno šprint, kde nám prší, ale všetci začíname na suchých pneumatikách, pretože je to jemný dážď. Takže to bude veľmi ušmykaný šprint. Dobrý štart. Uvidíme, či sa dostaneme kupredu. Sme bok po boku s Jakubom Hloškom, ale Adam Bem je v strede. Sme side by side s Jakubom Hloškom. Kto z toho vyjde vpred? Sme to my s lepšou trakciou. A v tejto chvíli už sme na druhej priečke a budeme môcť útočiť na prvú priečku. A môžeme rovno vidieť, že je to veľmi ušmykané a budeme musieť ísť veľmi opatrne. Ale stále na to tlačiť. Budeme musieť nájsť limity tej trate. No už vidíme mierne korekcie, čo sú tam. Zvyknúť si na tú ušmykanú trať. Pred nami Adam Bem sa tiež trápi. Každý na trati sa trápi. A uvidíme, kto vyjde z týchto podmienok najlepšie. A v tejto chvíli sme na konci prvého kola. Celkom blízko k Adamovi Bemovi, čo môže byť naša šanca. V tejto chvíli bereme si slipstream. Dažď je naozaj ťažšie predbiehať, ale nemáme kadiaľ. Stále 11 kôl do konca, takže veľmi veľa času. Takže uvidíme, ako sa bude šprint vyvíjať. Hlavne neprehriať pneumatiky. A v tejto chvíli, na tomto začiatku, sú intermediálky by boli rýchlejšie, ale nedalo sa to zmeniť. A Jakub Hloška v 3. kole zašiel do boxov na intermediálky, čo je veľmi zaujímavé. Ale tá trať má rýchlo schnúť. Ale podľa radaru má rýchlo schnúť, ale až tak rýchlo to nie je. DRS-ko je aktivované, to znamená, že budeme mať extra rýchlostnú výhodu na DRS zónach a môžeme mať väčšiu šancu predbehnúť Adama Bema. V tejto chvíli bude dôležitý výjazd, ale nie sme dostatočne blízko. Vidíme tie šmyky, ktoré dostávame. Trať sa pomaly zrýchľuje a v tejto chvíli sa blížime k Adamovi Bemovi, ale nemáme kadiaľ. Bem si to stráži. Snažíme sa ísť po vonkajšej strane a snažíme sa pripraviť si výjazd. Ale není to dostatočne v tejto chvíli. Ale stále sa nevzdávame a zase pošetríme baterku na ďalšie kolo. V tejto chvíli znova cieľová rovinka, útočíme na Adama Bema po vonkajšej strane. Adam Bem sa nevzdáva na vnútornej strane. Sme side by side a dostal som nepríjemný škník, ktorý ma stal manéver. V tejto chvíli nemám naozaj kadiaľ. V tejto chvíli Matý Vošalík odstúpil. Ďalšie kolo, znova to skúšame. Pripraviť si výjazd na druhú DRS rovinku. Zase šmyk nepríjemný, ktorý ma znova stojí nejaký čas.
Jakub Ložka na intermediálkach je rýchlejší, ale nebude mať čas naozaj nás dobehnúť, to vyzerá, lebo tá trať schne. A v tejto chvíli Adam B má zlý výjazd a do 4. zákruty, kde to bude nebezpečné, útočíme, ale radšej sa stiahneme, nechceme riskovať. A uvidíme, ďalšie kolo, je to 7. kolo. Adam B veľmi krásnu defenzívu predvádza v tejto chvíli, ale v tejto chvíli sme najbližšie zatiaľ, čo sme boli a máme naozaj celkom dobrý výjazd a veľká šanca pre nás v tejto chvíli. Používame ERS, máme zapnuté DRS a dostávame sa kupredu. A Adam Bem, vyzerá to tak, že nemá nárok, ale nezdáva sa, ale nemá nárok. Jakub Ložka znova dáva najrýchlejšie kolo, ale není to dostatočne, ale tentokrát ho bereme Jakubovi Ložkovi a snažíme sa ujsť Adamovi Bemovi. Je vidno, že sme rýchlejší ako Adam Bem a že máme tamto tempo v tom závodnom a celkovo aj šprintovom tempe. No a uvidíme, jak sa to bude vyvíjať. Snažíme sa tlačiť čo najviac. A v tejto chvíli už je to viac ako sekundu. To znamená, že Adam Bem nemá naše DRS. Znova dávame najrýchlejšie kolo a ukazujeme, že sme veľmi rýchli. A v tejto chvíli už len 2 kola do konca, čo je úplne jednoduché si dozviesť do posledného kola. Mierny driftík a ideme do poslednej zákruty. A v tejto chvíli z 3. priečky si zoberieme víťazstvo v šprinte v Maďarsku, čo je pekný výsledok, ale uvidíme, čo bude v závode. Keď sa vám video páčilo, dajte like alebo odber. A ďalšie video bude závod Maďarska, ktoré bude naozaj čoskoro. Tak zatiaľ čau.